Ahojte všetci. K novému roku som si dal nové predsavzatie, že začnem používať viac pravú hemisféru svojho mozgu, ktorá je zodpovedná za umeleckú činnosť. A keďže som mal dosť šity Vianoce a nemal som žiaden taký malý adventný kalendárik s takými čokoládkami, rozhodol som sa, že dnes, keďže je 6. januára, si spravím takú malú stajňu pre troch kráľov, ktorí zavítali ku mne domov. Keď som bol naposledy v Taliansku, tak som si doniesol odtiaľ takú papierovú krabicu, v ktorej boli fľašky vína. A tu som sa rozhodol prerobiť. Takže poďme sa pozrieť, čo mi priniesli. Takže toto je krabička, v ktorej bolo víno. A tu sú naši traja králi. Poďme od začiatku, kto sa ukrýva v tejto stajni. Pozrime sa, Stephen Hawking, niekto, kto rozumie, o čom je čierna diera. Poďme sa pozrieť, čo mi priniesol, a priniesol mi jablčko. Samozrejme. Gravitácia, že? Kto je v druhej stajni a prespí u mňa? Martin Luther King. A človek, ktorý mal sen a doniesol mi pomaranč. Áno. Akože niečo akože z Afriky, alebo tak, hej. OK, fajn. A poďme sa pozrieť nakoniec, kto prišiel ešte. Elvis! Elvis prišiel. Takže máme tu Martin Luther King, Elvis Presley, kráľ rock'n'rollu a Stephen Hawking. A čo mi priniesol Elvis? Elvis mi priniesol otvorené čipsy. OK. Takže všetko dobré do nového roku. Čaute.